Agni partene desfina agrande Theotokie via inferte partene mi tiranasa panendrosete po. Archeologický výskum na aglomerácii mocenského centra Bojná sa zameral na kontinuálne pokračovanie vo výskume, ktoré sa sústreďovalo na hradisko Valy, kde sa riešilo predovšetkým to najzložitejšie, problém konštrukcie a časového zaradenia veľkého valového opevnenia. Vykonal sa nový rez valom na severnej strane, kde sa prišlo na celý rad nových informácií týkajúcich sa konštrukcie valu a dokončil sa výskum východnej brány, to je tá brána smerom od Bojnej, pre ktorú pripravujeme projektové riešenie rekonštrukcie, aspoň náznakové rekonštrukcie, čo si vyžaduje samozrejme podrobné stavebné plány v rámci odsúhlasenej pamiatkovej úpravy celého areálu. Podarilo sa nám tu identifikovať celý rad dôležitých detailov, ktoré sú potrebné práve pre celkovú rekonštrukciu brány. Je to jedna z najväčších brán, ktorú poznáme v slovanskom svete a určite si to vyžiada rozsiahlý projekt, ktorý si vyžiada špeciálne financovanie. V ďalšej etape sme sa venovali výskumu spoznávaniu strednej časti hradiska, kde pribudla modelová rekonštrukcia nového obydlia a takého hospodárskeho prístrežku. V rámci archeologického výskumu sa nám tu podarilo identifikovať niekoľko nových stavieb, ktoré vlastne prispejú poznaniu urbanizmu tejto centrálnej časti tohto areálu. Ešte zo zaujímavosti uvediem výsledky prieskumov v okolí. Na svahoch vrchu Valy sa nám podarilo rozpoznať dve nové pásma opevnenia, ktoré sme dovtedy nepoznali pre zarastený lesnatý terén. A získali sme aj rad nových poznatkov o osídlení širšieho areálu Marháta, toto osídlenie patrí na koniec praveku, na koniec doby bronzovej, do doby železnej, ale prekvapivo aj do doby rímskej. Samozrejme, i tu všade je zastúpené i slovanské osídlenie z 9. storočia. Takže výsledky tohoročného výskumu sú pestre bohaté. Stala sa novína, kúpali sa dievky nedaleko mlýna. A keď sa kúpali, ruky si držali, až sa do hlbokej vodenky dostali.
radosne volala. Ľudia sa pýtali, kto im je príčina, ten Janko Minárov s čiernyma očíma. Ročnú archeologickú sezónu aj hodnotíme zo strany obce ako mimoriadne úspešnú. V spolupráci s Archeologickým ústavom Slovenskej akadémie vied v Nitre sa nám podarilo z vlastných zdrojov vybudovať naozaj veľmi hodnotnú modelovú rekonštrukciu pôvodného slovanského obydlia priamo na hradisku Valy. Taktiež je tu kopec nových nálezov a v budúcnosti plánujeme oživiť hradisko rôznymi vzdelávacími workshopmi, kde sa ľudia budú môcť stretnúť priamo na hradisku s pôvodnými technológiami spracovania rôznych materiálov, či už hrnčiarstvo, výroba železa, ale aj rôznymi ďalší. Taktiež intenzívne pracujeme na cezhraničnej spolupráci, kde by sme radi obnovili či už nejakú výstavnú činnosť prezentujúcu našu obec, ale taktiež rozvinuli spoluprácu v rámci Vyšehradských fondov, aby sme získali prostriedky na ďalší rozvoj expozície v prírode, ktorá v súčasnosti rodí a veríme, že sa bude do budúcna úspešne rozvíjať. Do budúcnosti sa chceme zamerať na poznávanie tej našej vlastnej národnej histórie zážitkovým spôsobom, zážitkovou formou, keďže toto miesto má naozaj mimoriadne čaro. V každom ročnom období, ako aj teraz môžete vidieť na jeseň, polozemnice spolu s tým prírodným prostredím dotvárajú pre návštevníkov naozaj neopakovateľnú atmosféru. Preto vás srdečne všetkých pozývam na návštevu nielen Archeologického múzea Veľkej Moravy, ktoré je v zriadenej obci, ale taktiež expozície v prírode priamo na hradisku Valy. Tento rok Archeologický ústav Slovenskej akadémie vied znovu vyjadruje spokojnosť nad priebehom výskumu a samozrejme aj spokojnosť v rámci spolupráce s obcou, lebo dosiahli sa mnohé nové poznatky, najmä ohľadom vývoja opevnenia hradiska a samozrejme aj jeho datovania. A čo je dôležitejšie, otestovali sa aj tie ďalšie polohy alebo ďalšie dve hradiska a valy v okolí samotného hradiska, na ktorom stojíme. A čo si ja považujem za veľmi dôležité, je, že sa práve vďaka obci podarilo aj zrekonštruovať ďalší príbytok. A musím povedať, na našej strane ešte teraz sa ukončuje momentálne štúdia ďalšieho využitia tohto celého areálu z hľadiska prezentácie archeologických nálezísk. Táto štúdia by mala byť hotová koncom novembra a na jej základe by vlastne mali pokračovať ďalšie práce v budúcich rokoch. To sa týka tak archeologického výskumu v teréne, ako aj postupných rekonštrukcií objektov z 9. storočia, teda objektov, ktoré nám všetkým ležia na srdci a myslím, že budú lákadlom pre širokú verejnosť. Potom budeme vedieť, či sa najskôr zrekonštruuje brána, jedna alebo druhá, a či pôjdu zase ďalšie príbytky a ďalšie rôzne sídliskové objekty, ktorých je tu našťastie relatívne veľa, a takisto, že či sa urobí ďalší krok ohľadom skanzenu aj dole v obci, to všetko je ešte otázne, ale práve na základe tejto štúdie budeme múdrejší.